Takže dneska budeme hrať Uncharted 2 multiplayer. Kde sú parchanti? Asi hore budú. Dole ešte asi. Odzadu. Nefér. Pusy. Pomri. Jeden dole. To je nejako mojich kostia dosť. Biedný. Biedný tým mám. Nevadí. Držanie. Sakra. Mohol byť môj. Koľko už má? 4 kily. No celkom dobrý. To je inakšie dobré miesto na kempenie, ale keby sme boli aspoň dvaja. Kde si? Daj ho. Asi ho dal. Ja nejdem radšej, keď som išiel do neho minulej, tak som mu spadol. Konečne dole. Krucinál. Čo má byť? Sice nie je nemrtvý. A keď bol nemrtvý, tak to je ešte horšie. Tu sa ani nevšimol. Nevadí. To sme asi prehrali. Ale ešte dokonca je dosť času. Čiže spodom. Kajem hore radšej. Kam zase ideš? Kázal ísť tam. Tak to je ono. Ideme dole, im pomôcť. Konečne dole, ale ten ma dostal. No, zakáčko. A ja všetko zbraň. Zle, granát. Tam bol. Hej, tam je. Najhoršie je prebíjanie. Skap, ty svinia, konečne. Odveta. Tak poďme ďalej. Dole budú. Prestrelka.
No, traja proti dvom. To bol reálny masaker. Idem hore pozrieť. Čo sa zľakol, že už tu je nepriateľ. Odzadu to je svinia. Tak ich mám rád. A ty odkiaľ, ja odtiaľ. Budeš dole, či nebudeš? Tak, to je ono. Teraz vám ukážem dobré miesto na kempenie. Toto. Ťa to je dobrý výhľad na každého, ako. Ale ja nemusím zabiť preto. Keď som tu bol naposledy, tak som odtiaľ z tak troch zabil. Pome dole. Nevadí. Stáva niekedy. Najhoršie miesto. Ale čo už. Dole, dobre. Tak o jednu sa rozmení. No, 41 a 42, uvidíme. Kde ste? Aspoň nezomrel. Ešte 8 musíme zabiť. Ešte 7. Čo je tu? No, aspoň to. To sme už prehrali na rovinu. Nestraž ma, ujdi, testy. Ešte môžeme vyhrať. Len kto zomre. Prehrali sme. Tak nie som aspoň posledný. Už budem za chvíľu 20. To je dobré.